co se mi raz stalo. Raz jsem na střední chvíli chodil s jednou spolužečkou. Mm-hmm, a mala strašně vtipného brata. No, no. Je rodiče raz na víkend odišli na chatu, hej, aj s tým jej bratom. A vyspal si sa s ňou. No, ano, ale tak kúpil som vínko, prinesol som sviečky, CDčko s romantickými hitmi. A vyspal si sa s ňou. Ano, ale uvaril som večeru. Hej. Musel som sa poistiť, voľný byt sa nenaskytol tak často, vieš. No, úžasná. Bola to jedinečná šanca a predtým som s ňou ešte nikdy nespal. A ty ako, na čo mi to hovoríš? Je to vtipná príroda. A čím? No, však neprerušuj ma. No, tak. Či? Nechceš to počuť? Nie, hovor, hovor. Tak sa ma opýta, že čo bolo po večeri? Čo bolo po večeri? No tak po večeri a fľašky vínka sme sa presunuli do detskej. Tam som ju hodil na posteľ. Vyspal si sa s ňou. Áno, ale... Spýtaj sa ma, či to bolo dobre. Dobre to bolo? Ani nie, lebo sa ukázalo, že bola dosť ako neskúsená. No, ale spýtaj sa ma teraz, že čo sa stalo, keď som z nej zliezol. A čo sa stalo, keď si z nej zliezol? No, tak zhora sa ozvalo zrazu, že už ste skončili. Začínam byť dosť hladný. Nie, som ti nepovedal, mali poschodovú posteľ. Vieš? Ten je práv... sa ukázalo, že vlastne, že s tými rodičmi na tú chatu neodišiel. Vieš, že spal hore a zabudol jej to povedať. Tipné. No, strašne. A prečo sa neozval skôr? Nechcel mi to pokaziť. No, sestra sa s ním potom niekoľko rokov nerozprávala. Ani so mnou. Vtipný chalan.